Film, ktorý sa práve chystáte vidieť, je skutočným stvárnením udalostí, ktoré 14. februára 1929 vyústili k jednému z najnásilnejších dní v americkej histórii. Všetky postavy a deje sú založené na skutočnosti. Celý incident vyplynul z boja o kontrolu organizovaného zločinu v Chicagu. Počas prohibície medzi írskymi Northsiders na čele s Georgeom Bucksom Morenom a ich talianskymi rivalmi zo Southside gangu vedeným Al Caponem. Obrovské zisky z nelegálneho predaja alkoholu viedli k stále novým konfliktom, ale masaker na Svätého Valentína bol poslednou konfrontáciou pre Caponeho aj Morena. Ak ešte naďalej bude takáto zima, tak mi naozaj odpadnú všetky prsty. Neboj sa, za chvíľu sa poriadne zahreješ. Pripravený? Poďme na to. Čo je to za auto, ktoré tam zaparkovalo? To je iba auto od kriminálov. Tých sa nemusíme báť. Asi robia iba prepadovku. No nič, poďme sa najesť. Za hodinu sa vrátime a uvidíme, čo bude ďalej. Čo to tu máme? Peter Gusenberg, alias Guzi, bývalý trestanec, zlodej, pirát, profesionálny zabijak. Posledných 7 rokov pracuje ako vymáhač pre Morenov gang. Toto není možné. Zase, ktorý ti nič nemám na ruke. Frank Gusenberg, mladší brat Petera Gusenberga, zlodej aut, vydierač, profesionálny strelec, 9 rokov členom Northside gangu. Albert Kačelek, alias James Clark, Morenova pravá ruka. Chlapi, vy asi strašne chcete prísť o svoje prachy. John May, príležitostný automechanik pre Morenov gang. No ak zase žiadne dobré karty. Páni, ospravedlňte. Vyzerá to tak, že som asi konečne vyhral. To nemám cenu. Reinhard Schwimmer, optik a hazardér, ktorý sa spájal s Morenovým gangom. Nech ti ani nenapadne zobrať. A prečo? Tak naspäť. Hlavne kľúč. Hráme odznova. Dobre, tak... Hlavne kľúč. Kartu. Si pohľad. Páni, môžeme si vám písať. Máte prachy? Adam Hayer. Adam Hayer bol účtovník a obchodný manažér Morenového gangu. Zatiaľ čo Albert Weinstein riadil pre Morena niekoľko veľkých podnikov. Chlapi, kto začína? Môžem ja. Ruky na stôl! Hlavne kľúč. Zdravím páni, čo pre vás môžem urobiť? Áno, môžeš držať hubu.
Všetci sa postavte do radu čelom stene. Poďme. Počúvaj ty b***ár. Dúfam, že žartuješ. Pohni sa. Kľud. Všetci vieme, ako to má prebiehať. Mali by sme ich počúvnuť. Poďme. Viete, kto my sme? Tak to som si Valentín nepredstavoval. No tak, páni, predsa sa vieme nejako dohodnúť. Keď už ide o peniaze. Pán Capone vám posiela svoje pozdravy. To ich naučil.